Posledný septembrový deň. Želáme vám príjemný pondelkový večer pri sledovaní televíznych správ. Poslanci zhromaždenia Srbska dnes pokračovali v rozprave o novelách k úprave rozpočtu a sprievodných zákonov, no rozprava sa v priebehu zmenila na polemiku o ťažbe lítia, pričom mimoriadna schôdza na túto tému mala začať o 14. hodine. Z celkovo 146 pozmeňujúcich a doplňujúcich návrhov bolo 119 na prerovnanie rozpočtu. Ako vyhlásil premiér Miloš Vučević, zajtra sa bude konať ďalšie kolo rozhovorov vlády a syndikátov učiteľov na tému zvýšenie platov osvetových pracovníkov. Na jednej strane vláda chápe očakávania učiteľov, ale zároveň sa štát musí postarať o ekonomickú stabilitu Srbska. Podľa neho nástupný plat v školstve sa po prvýkrát bude rovnať priemernému platu v Srbsku. To znamená, že nástupný plat v školstve bude 95% priemerného národného platu. Syndikáty v školstve žiadajú, aby sa to vyrovnalo, no premiér nevidí finančný potenciál na to, aby sa to v tejto chvíli urobilo, bez toho, aby niečo vzali niekomu inému. Prvé lietadlo Air Serbia, ktoré odštartovalo z Belehradu do Guangzhou, pristálo v tomto čínskom meste po 12 hodinách letu. Na medzinárodnom letisku lietadlo vo farbách Srbskej národnej leteckej spoločnosti s podobizňou Michaela Pupina privítali v Číne tradičným pozdravom, vodovým oblúkom z hasičských striekačiek. V lietadle bola delegácia vlády Srbska na čele s ministrom stavebníctva Goranom Vesičom. Air Serbia bude do uvedenej destinácie pre mávať dvakrát týždenne a čoskoro sa očakáva aj zavedenie priamej leteckej linky do Šanghaja. Minister Vesič zhodnotil, že uvedený let prispieva k priateľstvu a spolupráci medzi Srbskom a Čínou. Stredisko sociálnej práce obce Stará Pazova dnes zaznamenalo tzv. Krstnú slávu svätej mučenice Vera Nada Ľubav i Majka im Sofia. Tento sviatok si pripomínajú od roku 2017. Na oslave boli prítomní zamestnanci, početní spolupracovníci a priatelia. Nechýbala známa tradícia rezania slávnostného koláča. Počas ďalšieho roka tzv. Kumom bude dlhoročný zamestnanec Oliver Ristič. Riaditeľka Strediska sociálnej práce Rada Žugičová vyjadrila veľkú vďaku všetkým, s ktorými denne spolupracuje a je s ich prácou spokojná. Vidí, že táto práca jej tým naplňa a baví a vďaka tomu už mnohým občanom pomohli a zlepšili kvalitu ich života. Ostaneme ešte pri téme strediska sociálnej práce. Začali s novým projektom pod názvom Sila rodiny, ktorý podporuje a financuje lokálna samospráva. Pôjde tu o témy, ako je akceptovanie rozličnosti, porozumenie s adolescentmi, medziosobné vzťahy, zvýrazňovanie rodinných hodnôt a tieto témy sa budú preberať na prednáškach, ktoré Stredisko sociálnej práce bude realizovať v spolupráci so stredoškolákmi. Žiaci aj ich rodičia budú mať napríklad za úlohu prezentovať, ako vyzerá jeden týždeň v ich rodine. Ako povedala koordinátorka projektu Danica Radakovičová-Serdarová, v pláne je pracovať so skupinou 16 účastníkov, a okrem žiakov stredných škôl budú zapojení aj žiaci základných škôl. Skupiny povedú špeciálna pedagogička Jelena Svorcan a sociálna pracovníčka Vesna Lačnevac. Od piatka do nedele v Starej Pazove prebiehali oslavy pri príležitosti 140. výročia od narodenia staropazovského farára, spisovateľa a dramatika Vladimíra Hurbana Vladimírova, známeho pod skratkou VHV. V piatok bolo na programe divadelné predstavenie Záveje, podľa textu VHV-ho, ktoré predviedli ochotnícky herci z Kysáča. Aj keď išlo pôvodne o hru na malej scéne, kvôli enormnému záujmu publika sedeli diváci klasicky v hľadisku a čakal na ich výnimočný umelecký projekt, ktorý na záver niektorí ocenili aj potleskom po stojačky. Kysáčania predviedli na divadelných doskách príbeh o chudobnej Katuši a bohatom Martinovi, ktorého otec mladým znepríjemňuje život. Smutný, ťažký dej bol plný emócií, ktoré herci dokázali výborne preniesť na publikum. Pre mňa je VHV veľmi špecifický a nejak mám taký pocit, že ho viem čítať.
keďže a hlavne, že písal drámy, ktoré sú nám tu na blízke, hej. Čiže keď si zoberieš drámu Vladimíra Hurbana Vladimírovho, tak vieš, že to osloví ľudí tu na, najmä preto, že vlastne on písal o ľuďoch, ktorí žili tu. Teda o nás, Slovákoch, na dolnej zemi proste. To, čo sa udialo v Závejoch, sa mohlo udiať kdekoľvek, hoci ktorej dedine. Je to odzrkadlenie vlastne toho, čo sa stáva celý čas poza zatvorené dvere tých našich susedov alebo tých ľudí, ktorých poznáme, ktorých vieme ako nasmiatých šťastných alebo toto a nevieme vlastne, čo sa u nich doma stáva poza tie zatvorené dvere. Oslavy 140. výročia narodenia VHV ho pokračovali aj v sobotu na Starej evanjelickej fare, a to medzinárodným sympóziom. V úvode bola otvorená výstava, ktorú pripravila archivárka Katarína Verešová a vysvetlila, že výstava pozostáva z troch častí, pričom mnohé exponáty sú originály, ktoré doteraz videlo len veľmi málo ľudí. Na sympóziu odzneli mnohé príspevky, všetky viazané na tému VHV, a predniesli ich napríklad staropazovský farár Igor Feldy, spisovateľ a vydavateľ Miroslav Demák, novinári Martin Prebudila, Ján Filip, archivárka Katarína Verešová, vydavateľ Vladimír Valentík a režisér Alexander Bako, ktorý dal za sympóziom peknú bodku, výzvu do budúcna, aby sa slovenské inštitúcie spojili a pracovali na tom, aby pred budovou starej fary, kde kedysi VHV žil a pracoval, stála jeho socha v životnej veľkosti. Emotívne rozprávanie priniesla najstaršia zúčastnená Katarína Forgáčová, ktorá si na osobnosť VHV-ho aj osobne spomína. Keď som sa prihovorila, dobrý deň, teda mama vám poslala toto chlebíka. A ona to vybalila, ovoňala a niesla bratovi svojmu, tu bola kancelária, tieto dve okna za kancelárii a toto je okno kaplánskej izbičky. A oni sedia zakrúčení v deky, tu bola aj kachľová pec a tak tomu vravia. Vlado, pozri, aký chlebík nám poslala Katka Opavská. Moja mama, to bolo jej dievočkovo meno. Ja ako vonia. A mňa ako zavďačila mne. A ešte ostaneme pri téme oslav 140. výročia narodenia VHV-ho. V nedeľu oslavy pokračovali v evanjelickom chráme v Starej Pazove, kde sa konali slávnostné služby Božie, ktoré viedol biskup Slovenskej evanjelickej cirkvi v Srbsku Jaroslav Javorník. V rámci bohoslúžieb atmosféru svojim spevom spríjemnil aj chor Tília a vystúpenie mládeže. Ako vo svojom prejave povedal biskup Javorník, Hurban bol pravý veriaci, človek hlboko zasvetený svojmu poslaniu a národ ho preto uctieval. Viac o trojdňových oslavách vám prinesieme v nedeľu 6. októbra v rámci relácie S vami a pre vás. Spomínali sme cirkevný spevácky zbor Tília. V nedeľu vystúpili v rámci oslav v Starej Pazove a deň predtým, v sobotu, sa zúčastnili v Bačskom Petrovci na 8. stretnutí spevokolov Slovenskej evanjelickej cirkvi v Srbsku. Zúčastnilo sa tu 20 spevokolov, medzi nimi teda aj staropazovská Tília s dirigentkou Annou Ďurdevičovou. Služby Božie viedol biskup Jaroslav Javorník a stretnutie ukončili spoločne zaspievanou hymnickou piesňou evanjelikov Hrad prepevný. 35 účastníkov 10. umeleckej kolónie pod názvom I ja volím Novú Pazovu sa stretlo v sobotu v krásnom prostredí v Tršiči. Kolónia sa konala pri príležitosti Dňa prisťahovalcov. Prvýkrát ju realizovali mimo Novej Pazovy, a to v miestach, odkiaľ v minulosti prišli kolonisti do Novej Pazovy. Všetky diela, ktoré tu vznikli, budú vystavené v Novej Pazove do polovice októbra. Na zajtra je plánovaná odstávka elektrickej energie, oznámili z podniku Elektrodistribúcia. Elektrina nebude zajtra v Starej Pazove v čase od 9. do 12. hodiny a týka sa to ulíc Kráľa Petra I. číslo 16 až 102 Párna strana a ulica Bračebarnak od Kráľa Petra po Jána Kolára.
A teraz rad športových správ, začneme taekwondom. Cez víkend sa konal tretí Sparta Challenge turnaj v Petrovaradíne. Zišlo sa tu 516 súťažiacich zo 46 klubov z 8 krajín. Zúčastnil sa tu aj klub TKD Imperium Pazova, konkrétne 16 súťažiacich, ktorí na záver odchádzali s touto bilanciou. 6 zlatých, 2 strieborné a 4 bronzové medaily. Zlato získali Jana Stojanovičová, Nina Grujičová, Teodora Zdravkovičová, Despot Čančarevič, Anastasia Radojčičová a Nadia Ďuričová. Striebro získala Luka Majstorovič a Bojana Gavričová a bronz Zoja Stojanovičová, Milica Oľača, Kosta Bulič a Andela Gavričová. Bol na to nesmierne hrdý ich tréner Danilo Vukelič. Na republikových majstrovstvách pre kadetov a juniorov v karate, ktoré sa konali cez víkend vo Vrňačkej Bani, členovia karate klubu Mladosť získali pekné výsledky. Andela Raukovičová sa stala majsterkou republiky v kategórii junioriek do 59 kg. Výborne sa umiestnili aj jej kamaráti Stefan Radojčič, zlato v kategórii kadeti nad 70 kg, Nikola Tasič, striebro kadeti do 52 kg, Luna Ančič, bronz v kategórii juniori do 61 kg, George Grubič, bronz v kategórii mladých seniorov do 75 kg, Mária Laučevič, bronz kadetky nad 61 kg, Marko Blanuša, bronz mladší seniori do 67 kg a Dimitrie Golubovič, bronz kadeti do 57 kg. Aj na týchto športovcov môžu byť hrdí ich tréneri, karate klub Mladosť vedú Miloš Raukovič a George Salapura. Kolky. Tretie kolo Superligy Srbska. Kolkári Jadranu z Golubiniec remizovali proti klubu Metalac v Kragujevci 4-4. Ďalší zápas hrá Jadran v sobotu o 16. hodine proti Vojvodine z Nového Sadu. Ešte basketbal. Dunaj vyhral na štarte sezóny druhej basketbalovej ligy Srbska nad klubom Zdravle z Leskovca 76-70. Hralo sa v hale Park v Starej Pazove. Išlo o napínavý zápas, ktorý naši hráči prelomili vo svoj prospech najmä v tretej štvrtine a dokonca si už udržali náskok. Ďalší zápas ich čaká v sobotu v Ivanci. Futbal. V 7. kole srbskej ligy skupina Vojvodina Podunavac v Belegiši prehral so Slogou z Čonopľa 0-1. Omladinac prehral 0-1 v Divoši, kde hral s Hajdukom. V 7. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Radničky v sobotu v Novej Pazove zvíťazil nad Šumarom z Ogaru 1-0. Jadran z Golubiniec remizoval z TSK Temerín 1-1. Dunaj v Starých Bánovciach vyhral nad Slogou z Temerínu 3-2. Jednota v Rumenke prehrala 2-3. V 7. kole Sremskej ligy Sremac z Vojky prehral v Lačarku s klubom LSK 02. Aké bude počasie v Starej Pazove zajtra? Podľa meteorológov polooblačno, viac slnka, oblakov pomenej, teploty od raných 9 stupňov po maximálnych 17. Slabúčky vietor pocítime prevažne z východu. Počas ďalších dní o pár stupňov teplejšie. No a na záver ešte meninová rubrika. Vo Vojvodine meniny oslavuje dnes Jarolím, zajtra Arnold a Belína. Pondelkové správy končia. Dovidenia v utorok.